sadnúť. Tuto poď. Poď tu. Tuto si sadneš. Budeš držať ockovi čapicu. Dobre? Veď išlo, ako by strelilo. Skôr krivo, ako by si vypilo jedno malé pivo. Ja si to nevyplazuje. A ty čo tu robíš na dedine? Púšťam dole koleso. Mamka za to sú u minárov, žitomelu. A ty čo si nešla s nimi do mlyna? Však tam je roboty. Radšej sa zahrajme, ideš do mlyna. Ja vyčítam, kto bude hovoriť. Postavte sa krok od kolesa. Do radu. Eniki, beniki, kliki, be, abre, fabre, domine, elce, belce, do pekelce, ty musíš ísť von. Lenka hovorí. Dobre. Dobre, Lenka hovorí. Ideš do mlýna? Idem. Nebojíš sa psa? Nebojím. Bojíš sa vinka? Ideš do mlyna? Idem. Nebojíš sa psa? Nebojím. Bojíš vinky? Ideš do mlyna? Idem. Bojíš sa psa? Nebojím. Bojíš ľudská? Ideš do mlyna? Idem. Nebojíš sa psa? Nebojím. Bojíš Lenka? Ideš do mlyna? Idem. Nebojíš sa psa? Nebojím. Bojíš Lenka? A vo mlyne je veľké koleso, veru obrovské. Takéto. Kolo, kolo mlynské, za 4 línske. Kolo, kolo mlynské, za 4 línske. Kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo vás. Vezmeme si hoblipilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme, tak sa zadošíme. A čo robia s múkou od minárov? Však dovezú domov. A potom? Čo urobia potom? Vo veľkom syti osejú. V takomto? Možno aj v takom. A my ho sejeme. Osievame múčku v slamenom klobúčku. Osievame múčku v slamenom klobúčku. Čo naosievame, mlynárovi dáme. A čo zvyší, to navyší. Čo zostane, to zústane. Na veľký chlieb, čo budeme jesť. Šíp, hej, šíp. Udi. Teraz sa pozrite na nás, ako súdime na zlatom site. Súdime na zlatom site. Miesime cesto, miesime šup do pece. Ja som to zahrala 3-krát. Ja 6. Neprehádajte, vybeďte sa. Dobrý nápad. Súdite na zlatom site. Miesime cesto, miesime šup do pece. Ja 6. Ja 5. Nepreháňaj, len 3-krát. Ale chleba treba ešte. Ale na dobrý chleba treba ešte v drevenom koryte zamiesiť.